Konečne som aj ja ochutnala tento virálny recept len z 2 ingrediencií. Najskôr si nakrájaj cibulu na tenké kolieska. Následne si daj na pekač syr, ja som použila Ajdam. Na syr som si poukladala moje predpripravené cibuľky, vyzeralo to fakt že delikátne, no a potom som pridala ešte všelijaké korenia, máš ich napísané tu. Môžeš si zvoliť korenia a syr podľa tvojej chuti. Návrh som ešte pridala mozzarellu, dala som to približne na 15 minút na 200 stupňov do rúry. A takto famózne vyzerá výsledok. A ako to chutilo, sa dozvieš teraz. Let's taste it! Mňam, wow. Ten syr je mega dobrý. Dosť cool. Mne to dosť chutí ako taký snack, kľudne by som dala aj 7 z 10. Páči sa mi, že sa mi to ani nespieklo, krásne to vyšlo do zlatová, takže topka. Do komentu označ niekoho, kto si má spraviť tento cibuľovo-syrový snack a nezabudni si toto video uložiť.